Po rozsiahlej modernizácii v Michalovskej nemocnici získali moderný lineárny urýchľovač. Pomôže onkologickým pacientom z východu na presnejšiu radioterapiu. Špičkový prístroj stál takmer 2,5 milióna eur a do prevádzky ho uvedú v novembri tohto roka. Košická župa považuje zvyšovanie zdravotnej starostlivosti za jednu zo svojich priorít. Ja som veľmi rád, že v našej nemocnici novej generácie v Michalovciach sa nám podaril náš dlhodobý plán a začali sme rekonštruovať onkologické oddelenie, kde sme získali externé zdroje na lineárny urýchľovač, ktorý vidno za mnou. Celková investícia bola až 4,1 milióna eur a okrem špičkového prístroja sa týka aj nového CT simulátora, modernej dozimetrie, špecializovaného softvéru a technického zázemia. Bohužiaľ okres Michalovce vedie neblahé štatistiky v počte nových onkologických ochorení každý rok. Momentálne je to 550 nových prípadov, ktoré pribúdajú každoročne. Čiže toto oddelenie bude mať čo robiť, aby v podstate pomohlo s lepšou liečbou a s predĺžením života už existujúcim onkologickým pacientom. Modernizované oddelenie bude prístupné pre všetkých Zemplínčanov už koncom roka. A to, že sa to podarilo, je aj zásluha Košického samosprávneho kraja. Nachádzame sa práve v priestoroch pracoviska radiačnej onkológie, ktoré podlieha momentálne veľkej prestavbe. Inštalujeme nový lineárny urýchľovač Elekta, ktorý bude slúžiť pacientom zo širšieho okolia, teda nielen Michalovčanom, ale v podstate pacientom z celého Zemplína. Na novom prístroji plánujú ročne ošetriť približne 500 pacientov, čiže modernizované pracovisko bude veľmi vyťažené. Zrýchli celkovú dobu, alebo teraz skráti celkovú dobu ožarovania. Je to prístroj najnovšej generácie a benefity sú takisto také, že dokážeme presnejšie zacieliť na konkrétny nádor. Prístroj ožaruje šetrnejšie, ako tomu bolo v staršom prístroji.